Pripomíname si dnes z tej výročie od posvetenia chrámu Božieho, ktorému vlastne predchádzala taká jedna tragická katastrofa z roku 1911, kedy 3. augusta vo veľkom požiare zhorel evanjelický kostol, ako aj väčšia čiastka obce Kokava nad Rímavicou. Ten požiar bol veľmi katastrofálny a vlastne zhorela fara, zhoreli cirkevné školy, zhorel kostol a keďže kostol bol značne poškodený, tak vlastne kostol, chrámovú loď veriaci ľudia rozobrali a na jeho mieste od základov postavili nový chrám Boží, ktorý bol posvetený 6. júla roku 1913 biskupom Potiského dištriktu Henrichom Gedulím a práve v týchto chvíľach si pripomíname to okrúhle 100. výročie od jeho posvetenia. Myslím si, že ľudia kedysi boli takí súdržnejší a mali k sebe bližšie. Určite to všetko vyplývalo z ich kresťanskej viery v Pána Boha, pretože to základné kresťanské znie: milovať budeš Pána Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou, celou svojou mysľou a silou a svojho blížneho ako seba samého. A keď ten odkaz viery nosili v svojich srdciach a zachovávali vlastne v svojich rodinách, tak vedeli, že nie len tie svoje kostoly, tie svoje domy sú potrebné vlastne opraviť, ale aj ten kostol treba dať do poriadku, na novo postaviť, pretože ten je dôležitý pre náš duchovný život, kde sa stretávame pri rôznych bohoslužobných príležitostiach. Viete, že pri požiari, ktorý bol v 11. zomrela stará mama, zostali ešte 2 nezaopatrené deti. A od rodičov viem, že on bol jeden fantastický človek, ktorý proste i napriek tomu, že utrpel takú stratu, ako bola strata jeho manželky, nepadol do depresie, do apátie, ale proste všetku snahu vynaložil na to, aby sa postavil nový kostol. Čo sa mu naozaj aj podarilo, za nie celé 2 roky sa kostol postavil a bolo mu dopriaté ešte 12 rokov robiť bohoslúžby v tom kostole, ktorý si postavil. Veriaci pred 100 rokmi boli ozajstní veriaci. Teraz väčšina je praktizujúcich, ktorí chodili do kostola, boli zanietení prácou ako pre cirkevný zbor. Keď vznikol požiar, to vzniklo tu nedaleko, vietor niesol celé kusy horiacich striech a sa to rozmnožovalo po tých ďalších trvených, ktorí väčšinou boli šindom pokryté domy a slámou. Takže ten požiar behom hodiny zachvátil celý stred obce. No a po požiari brat farár Bancík, i keď stratil manželku pri tom požiari, nie zásluhou požiarov, dostal infarkt, ale aj tak vybral sa do sveta so žiadosťou o podporu. Do Kokavy prišli značné sumy peňazí, aj materiálna pomoc. No a hlavne tí pohorelci, ktorí mali zhorené domy, tak ochotne robili na cirkevných budovách a večer robili u seba. Martíria po tom požiari bola obrovská. Ľudí bolo toľko, že nevošli do kostola. Takže vonku bola ďalšia kázeň pre tých, čo sa nezmestili do kostola. No a ja by som si prijal, aby taká udalosť už v Kokave nenastala. Pán biskup Miloš Klátik, vážený pán generálny dozorca Imrich Lukáč, dnešná pani konseniorka Iveta Korenková, velebný pán farár Ondrej Majling, velebný pán farár Martin Riecky, ctení hostia, milí Kokavčania. Je mi cťou ako starostovi obce privítať vás na slávnostných službách Božích, ktoré sa konajú pri príležitosti 100. výročia posvetenia novopostaveného evanjelického kostola v Kokave nad Rímavicou. V mene obce vítam vás všetkých, ktorí ste si prišli pripomenúť túto významnú udalosť v histórii našej obce. To, že Kokava za 2 roky doslova povstala z popola,
bolo zásluhou vtedajšieho evanjelického farára Samuela Bancíka, ktorého potomkov dnes v Okave srdečne vítam.